Stredoeurópska vysoká škola v Skalici je mladá, moderná škola, ktorú navštevuje 1200 študentov zo Slovenska aj zahraničia. Je to súkromná vysoká škola, ktorá v tomto roku oslávi 7 rokov svojej činnosti. Od svojho vzniku urobila obrovský kus práce a v tomto roku smeruje k zaradeniu medzi slovenské univerzity. Aj keď má svoje sídlo v Skalici, meste vzácnej histórie a vzdelanosti, svoje brány v novom akademickom roku otvorí aj v Košiciach. Myslím si, že Skalica je historické mesto a Košice, staré mesto, je tiež historické mesto, takže sa to spája prakticky východ so západom. Je to taký pomyselný most, ktorý chceme urobiť a získať tých študentov, aby pôsobili tu v Košiciach a v Skalici. V Košiciach není študijný program medzinárodné vzťahy. Košice bude mesto kultúry v roku 2013, tak si myslím, že je to dobrý podnet na to, aby sa študenti pripojili k tomuto študijnému programu a študovali tento študijný program, pretože majú možnosť ísť do zahraničia a svoje znalosti uplatniť aj v zahraničí. Budú mať možnosť študovať študijný program medzinárodné vzťahy v bakalárskom a magisterskom stupni a budú študovať environmentálne manažérstvo, a to v bakalárskom, magisterskom a doktorandskom, a životné prostredie, študijný program v bakalárskom študijnom programe. Absolventi environmentálneho manažérstva sa môžu uplatniť v bakalárskom študijnom programe vplyvy na životné prostredie, čo je štátnicový predmet, môžu pripravovať dokumentácie, potrebuje to každá firma, potrebuje to každá medzinárodná spoločnosť, potrebujú to mestské zastupiteľstva, potrebujú to obecné úrady, mestské úrady a tak ďalej. Absolventi programu Environmentálne manažérstvo a audit sa uplatnia vo všetkých oblastiach. Študijný program Medzinárodné vzťahy, ktorý je zameraný na bezpečnostnú politiku, dáva možnosti práce v štátnej správe, ale aj zahraničných korporáciách a spoločnostiach, no aj v školstve. Spolupracujeme s veľkými firmami, ako aj slovenskými, aj zahraničnými, takže každá univerzita, ktorá by mala byť riadnou univerzitou, by mala byť spojená s praxou a vytvárať podmienky študentom také, aby sa uplatnili v tej praxi. Záujemcovia o štúdium sa na túto vysokú školu v Košiciach ešte môžu prihlásiť. Prihlášky je potrebné poslať do 31. augusta. Pracovisko Stredoeurópskej vysokej školy v Košiciach má sídlo v historickej budove na Tajovského ulici. Priestory prešli kompletnou rekonštrukciou, aby tu v septembri mohli privítať nových študentov v moderných učebniach s komfortom, ktorý im umožní kvalitné vzdelávanie. Chcela by som všetkých pozvať, aby sa prišli pozrieť na priestory, aby sa prišli pozrieť na propagačné materiály, na publikácie, ktoré vydávame, aby sa im ľahšie rozhodovalo, čo môžu očakávať, a privítala by som, aby sa sami dotazovali a našli si ten priestor, aby s našimi pedagógmi, profesormi, docentmi osobne sa mohli porozprávať o tom, aký študijný program by im vyhovoval, k čomu inklinujú, čo v živote prakticky chcú robiť a akým smerom sa chcú vydať v ďalšej etape svojho života. Konzultácie v sídle Stredoeurópskej vysokej školy na Tajovského 15 budú každý deň od 10. do 14. hodiny. Podrobné informácie môžu záujemcovia získať aj na stránke školy alebo telefonicky.